Teraz počúvajte veľmi dobre. V januári 2023 vydala komisia vykonávacie nariadenie Komisie EÚ, ktorým sa povoluje umiestnenie čiastočne odtučneného prášku zo svrčka domáceho ako novej potraviny. A prečítam vám úplne celý dokument tohto nariadenia. Spoločnosť Cricket One predložila komisii žiadosť a v tejto žiadosti sa požadovalo povolenie používanie čiastočne odtučneného prášku získaného z celého svrčka domového vo viaczrnnom chlebe, nie na posypanom, ale vo viaczrnnom chlebe, vo vnútri, v rožkoch, omáčkach, sušenej srvátke, mese, polievkách, polievkových koncentrátoch, kukuričnej múke, nápojoch podobných pivu, cukrovínkach, orechoch, mäsových prípravkoch určených pre bežnú populáciu. To je dôležité pre vás. Komisia požiadala Európsky úrad pre bezpečnosť potravín, aby vykonal posúdenie. Úrad prijal vedecké stanovisko o bezpečnosti potraviny. A úrad dospel k záveru, že konzumácia tejto novej potraviny môže viesť ku precitlivelosti na bielkoviny. Úrad odporúčil podrobnejšie preskúmať alergie pre tento druh cvrčka. Komisia sa ale domnieva, že do unijného zoznamu povolených nových potravín by sa nemali zahrnúť žiadne špecifické požiadavky na označovanie týkajúce sa tohto cvrčka spôsobujúci primárnu precitlivosť. Úrad vo svojom stanovisku takisto dospel k záveru, že konzumácia čiastočne odtučneného prášku zo cvrčka môže vyvolať alergické reakcie. Preto je vhodné, aby sa potraviny s obsahom čiastočne odtučneného prášku zo cvrčka domáceho náležite označovali v súlade s článkom 9 nariadenia EÚ. A to nariadenie je takéto nariadenie z roku 2015 a tam sa píše, že všetky potraviny, ktoré boli pred rokom 1997, boli v poriadku, ale ak nejaký potravinárska výroba a nejaké technologické zmeny spôsobili výživovú zmenu hodnôt alebo kvalitu alebo množstvo nežiaducich látok, to je v poriadku. To sa berie ako nová potravina. A ďalej, komisia posúdila všetky informácie, vedecké štúdie, opis výrobného procesu, analýzy základných zložiek, analytické údaje a preto by mali byť chránené v súlade s nejakým ďalším nariadením. A v súlade s tým by sa malo umiestňovanie čiastočne odtučneného prášku zo svrčka domového dostávať na trh a povoliť iba žiadateľovi, a to na dobu 5 rokov. A žiadateľ je jedna jediná firma. Čiže nebudeme mať kapitalizmus mnoho firm, ale budeme mať monopol a kapitálovú diktatúru. Nie veľa firm, len jedna, tá naša. A nakoniec článok 1 už finálne povolujú umiestňovať otučnený prášok zo cvrčka domového na trh únie do unijného zoznamu potravín iba spoločnosti Cricket One. Nikto iný, len naša spoločnosť môže. A vedecké údaje sa nesmú bez súhlasu spoločnosti Cricket One použiť v prospech iného nasledujúceho žiadateľa počas do obdobia 5 rokov. K vlastnou krvou podpísaná Ursula von der Leyen v januári 2023. A tu máte celý ten zoznam, kde sa všade budú pridávať cvrčky a ich prášok, viaczrnný chlieb, rožky, krekry, chlebové tyčinky, cereálne tyčinky, premixy na pečenie, sušienky, výrobky na báze cestovín, výrobky na báze plnených cestovín sušených, omáčky, spracované zemiakové výrobky, strukovinové a zeleninové jedlá, pizza, výrobky na báze cestovín, sušená srvátka, mäso, polievky a polievkové koncentráty alebo prášky, sneky na báze kukuričnej múky, nápoje
podob pivu, čokoládové cukrovinky, orechy a olejnaté semena, iné sneky než lupienky, mäsové prípravky. Takže to od 0,25 až po 5% vlastne tam budú tie cvrčky. A čo to obsahuje? Je to chytín, to je v podstate jed až do 8,5%, to je vlastne ten obal, ten krunýrž, ten pancier, ten obsahuje tieto jedy a kyanid 5 mg na kilogram.